Ahojte, moje meno je Samuel Švec a študujem na Strednej priemyselnej škole Komenského 2 a dnes sa pozrieme na tému doprava v roku 2050. Moja predstava budúcnosti sa hlavne točí okolo AI technológií. Už teraz vieme, že AI je veľmi pokročilom stave a kde sa ešte môže zlepšovať. Prvým bodom, ktorý ma napadá, je premávka riadená AI systémmi. Predstavte si, že by semafory boli riadené AI. Ďalším bodom je určite ekológia. V budúcnosti by sme určite sa mali zamerať na ekologické zdroje ako je elektrina, vodík alebo hociaké iné pohony. Ďalším logickým krokom by boli autonómne auta. Predstavte si, že by auta boli riadené umelou inteligenciou, urýchlili by tak cestovanie, znížili chyby ľudí a urýchlili by tak premávku. A čo tak úplne nové formy dopravy? Predstavte si hromadné zdroje autonómnych aut. Je to možno iba moja fantázia, ale kto vie? Ďalším bodom by boli električky. Predstavte si úplne autonómne električky, ktorými by sme sa vyhli ľudským chybám, rôznym kolónam a zrýchlili tak premávku. Moje meno je Samuel Švec a ja sa s vami lúčim. Dovidenia.